Wow, kde sme? Teraz sme tu zamknutí, ale prestaň kričať. Zdá sa, že je tu niečo veľmi zaujímavé. Mary, čo robíš? Pokúšam sa otvoriť tieto krabice. Zaujímalo by ma, čo je vo vnútri. Ach, poďme sa pozrieť. Pozri, tam je niečo ďalšie. V tejto krabici je pravdepodobne kľúč. Nepôjdem tam. Navrhujem to vyriešiť pomocou rímu. Idem získať kľúč. Zrejme budem musieť pre kľúč liesť. No, je tam niečo mokré. Pravdepodobne obyčajná voda. Dobre, pozrime sa. Toto nie je cute. Je tu ryba! Pozri, aká Je nádherné. Musím ho pustiť späť do vody čo najskôr. Stále nás zaujíma niečo iné. A tam je kľúč. Mary, poď so mnou. Červený kľúč znamená, že ho môžete použiť na otvorenie červeného trezoru. Poďme to otvoriť a pozrieť sa. Počkaj! Čej, Johnny? Ja som... Sú tam dynamitové čipsy! Dynamite? Hrôza! Čo máme robiť? Mám nápad. Dúfam, že som si priniesol kliešte na drôt. Tuto je. Mary, prestrihneš drôt? Radšej to urob. Skúsim to. Dúfajme, že to nevybuchne s týmto dynamitom. Zdá sa, že žltý drôt bude správnym riešením. Ach, fungovalo to. Nič nefungovalo. Ale teraz naozaj potrebujem tvoj štetec. Bingo! Toto je úplne hrozné. Ach. Mary, môžeš prestať byť lenivá? Radšej choď a vezmi ďalší kľúč. Poď. Dobre, som silný. Zvládnem to. Premýšľam, čo to môže byť. Pozrime sa, nejaké uši. To je marmeládový medveď! Mimochodom. Je to dosť výrazná chuť, je to ale dosť ja radšej musím hlboké. ísť. Rozumieš? Tuto je. A nechcem to vôbec pustiť. Mia, otvor trezor. Ďalší? No tak, sám. Takže... Pozrime sa. Wow. Mám trblietky po celom Tvár mojom... teraz. Piktindiko make-up. Prebuď Prečo sa. potrebuješ mlieko? Radšej hľadaj kľúč. Poďme. Dúfam, že nie Veľmi je... strašidelné vnútri. Zaujímavé. Líbe sa to. Je to možno dinosaurus? Alebo krokodíl? Nie, sú príliš veľké. Pozrime sa, čo je tam. Wow, nikdy som predtým nevidel skutočného chameleona. Je taký zlatý. Myslím, že ho tam pošlem na odpočinok. Potrebujem len kľúč. Tam to je. Je čas otvoriť bezpečnostný trezor na zrno. Dobre, pozrime sa. Zaujímalo by ma, čo je vo vnútri. Ako používať túto žuvačku na peniaze? Pozrime sa. Wow! Koľko peňazí tu je! A to všetko je pre mňa. Cítim sa ako najbohatšie dievča na svete. Vôňa peňazí. Úžasné! Veci sa končia. Vráť mi moje peniaze a získaj ďalší kľúč pre nás. Ak trochu nás... Vidím všetko. Budem si musieť úprimne zaobstarať kľúč. Tu je niečo príjemné na dotyk vo vnútri. Cíti sa to ako kinetický piesok. A tu je kľúč. Je čas otvoriť modrý trezor. Úžasné. Dobre. Čo sa stane, ak ja... Počkať, čo? Čo sa stane, keď potiahnem šnúrku? Je tu množstvo orbíz, ktoré treba zhodiť. Potiahni ešte viac. Som skutočná kráľovna orbíz. Super. Áno. No.
Zdá sa, že sa objavil nový kľúč. Je čas to získať. Čo to asi je? Sú to červy. Musíme získať kľúč čo najskôr a nikdy sa toho viac nedotknúť. Och, idem sa pozvracať. Mary, zachráň ma. Och, všetko sa predá samo. Aké super. Mám veľký trezor. Vnútri je... Je veľký, ale vôbec nie je roztomilý. Je to zábavné. Dobre, urobím ti to, ak si myslíš, že je to vtipné. Mary, je tvoj rád. Po červoch je zvlášť desivé tam vložiť ruky. Je tam opäť niečo odporné. Ale budete musieť získať kľúč. Ja som prešiel vojnou a preto musíte tiež niečím strašným prejsť. Čo je to? Je to oko. Marmeláda a veľmi chutné oko. Čo robíš? Sú to len cukríky? Hľadáš ďalej kľúč? Tu je. No, je čas na modrý trezor. Poďme ho otvoriť. Nemôžem sa dočkať, čo je vo vnútri. Mia, chcem ti dať príležitosť stlačiť toto tlačidlo. Hotovo! Čože čo? Neklikol som na to len tak. Inak by som nestal pod touto modrou ohavou. No, idem získať ďalší kľúč. Čo je to? Vlasy? Odporné? Fuj. A prečo ja? Čo? Aká ohavnosť. Neurobil som to naschvál. A vlastne, kde je ten hlúpy kľúč? Aha, tu je. Je čas odomknúť najtemnejší zo všetkých trezorov. Poď! Ukázalo sa, že v najtmavšej jaskyni je tu celá kopa sušienok Oreo. Mia, mohla by Daj si mi aspoň... jeden koláčik. Ďakujem. Čo? Ďakujem, Beth. Mia, si taká chamtivá. Zjedla si všetky koláčiky. Bolo to také chutné. Najprv musím nájsť kľúč. Niečo slizké. Fuj, vyzerá ako surové vajce. Ale potrebujem nájsť kľúč. Tam to je. Tak, pozrime sa, čo je v tom žltom trezore. Nechceš ho otvoriť? Nedovolím ti to. Ustúp. Tam je očividne niečo super. Niečo na tom skutočne je. Veľmi dlho som nič vtipnejšie nevidel. Prestaň sa smiať. Radšej idem pre posledný kľúč. No tak, Mia. Si taký bojko. Dobre. Čo je tam? Sú to červíky. Musíme získať kľúč čo najskôr. Takmer som omdlel od strachu. Dúfam, že v tomto trezore je niečo super. To bol náš kľúč k slobode. To bola výzva! Je čas ísť von! Musíme ísť. Podarilo sa! Poďme von! No, budík už zvoní, tak je čas vstať. Pozrime sa, aký je dnes deň. Úplne som zabudol, je Halloween v kalendári. To sú dobré správy. Je čas na strašidelné žarty. Najprv sa musíte trochu pretransformovať. A teraz, poďme sa pripraviť na prvý žart. Potrebujem balón, bielu látku a čiernu fixku. Pozri, to je skutočný duch. Nečakal som, že to bude vyzerať tak presvedčivo. Povesím to do mojej izby. Skvelé, ešte stále spí. Toto je moja šanca. Nesmiem stratiť ani minútu. Nechám ducha priamo tu, rovno pod jej nosom.
To nie je všetko. Mám aj veľmi strašidelné rukavice. Skúsim ich nasadiť na Miu. Dopadlo to skvele. Šťastie je na mojej strane. Ostáva rozhádzať loptičky všade. Neviem si predstaviť, čo sa stane, keď na ne niekto šliapne. A posledný detail je slis. Ako dobre sa naťahuje. Ani ho nechcem pustiť z rúk, ale je to potrebné pre môj žart. Tak, to je všetko. Nakoniec zatvorím dvere plagátom tehlovej steny. Uvidíme, či Mia nájde cestu von. Čo je toto? Pane Bože. Útočí na mňa duch! Počkať, vyzerá to, že to nie je skutočné. Pravdepodobne je to všetko Suzie. Och nie, moje ruky. Upokoj sa, Mia. Nepanikár. Vyzerá to len ako rukavice, zatiaľ čo je čas vysporiadať sa zo Suzie. Čo si to myslí, že robí? No teda, do čoho som si to namočila tvár? Do čerta, aký hrozný začiatok dňa. Počkaj, Suzie. Čože? Odkiaľ sa vzal ten vlk? Toto je akýsi blázonstvo. Myslím šťastný Halloween. Ty si o to požiadala, Suzie. Idem sa ti pomstiť. Teraz je rad na mne urobiť žart. Ver mi, bude to oveľa strašidelnejšie ako tvoj. Použijem drevenú dosku s otvorom v strede a čiernu látku. No, podľa môjho názoru to už vyzerá veľmi pochmúrne. Teraz položím veľké vedro pukancov priamo na dieru. Skvelé. Dávam dovnútra popcorn, aby nič nebolo vidieť. Super. Polovica práce hotová. Ako sa vám páči môj nový vzhľad? Nie je strašidelný? Na vytvorenie zlovesnej atmosféry musíte zapnúť horor a stlmiť svetlá. Teraz úplne ticho. Len sa pozerajte a ja sa schovám pod stolom. Hororový film. Skvelé. Chcel som to vidieť. A tu je popcorn, super. Čo je s tým? Asi som si to len predstavoval. Prekvapenie. Och nie, niekto ma uhryzol do prsta. Do čerta? Je v tej krabici nejaké monštrum? Uhadol si, musím utekať. Ospravedlň ma, Mia. Ale určite teraz neprestávam. Stále mám v zálohe veľa žartov. Na ďalší použijem umelú ruku. Vyzerá ako skutočná. A kufrík s nástrojmi. Potrebujeme vrtačku. Super. Je čas ozdobiť dom na sviatočnú party, ale nič nevychádza. Vidím, že potrebuješ pomoc. S tým, čo mám, nechaj ma všetko zariadiť. Ďakujem, Suzie. Chce sa mi kýchnuť. Prepichol som si ruku! Suzy, čo by sme mali urobiť? Och nie! Aká obrovská diera! Je mi to ľúto. Nechcel som, ale ona tomu uverila. Je to Susina ruka? Nie je skutočná. Zase som bol oklamaný. No, je čas urobiť silný ťah. Pozrime sa, čo mám. Áno, myslím, že holá hlava je ideálna na ďalší žart. Je to úplne super. Pridaj navrch niečo ako mozog. Vyzerá to dobre, ale niečo chýba. Napríklad curl. Vezmem červenú farbu a poriadne s ňou natriem bielu bandáž. A potom si ho opatrne obviažem okolo hlavy. Tiež by som sa toho bál. Vyzerá to naozaj desivo. Nasadím si parochňu, aby Suzy nič nevytušila vopred. Myslím, že mi to sedí. Skutočný fešák. Značka je posledný dotyk. Nechám ju vzadu. Provokuje to Suzie. Ahoj, Mia. Sadni si a pozeraj so mnou horor. Čo to má na chrbte? Už dávno som nikomu nepotiahol vrkoče. Čo je toto? Myslím, že som vytiahla Almy vlasy. Prekvapenie, Suzy. To je vtipné. Dokázala som to? Trik alebo maškrta? Máme nášho prvého hostia. Ahoj, tu máš. Vlastne, mal si vziať len pár cukríkov, nie všetky. Nevadí, dám mu lekciu. Uvarím špeciálne čokoládové vajíčka. Na to zoberiem skutočné. Každé prepichnem drevenou paličkou, namočím do čokolády a pridám obal. Dopadlo to skvele. Koledu alebo výkup? To si zase ty. Tu som pripravil niečo nové. Uvidíš, ako veľmi sa ti to páči. Aký úlovok. Vyzerá to, že som im zobral všetko. Milujem Kinder Surprise. Fuj, surové vajce.
To je nechutné. Dostal som sa do toho a nechcem prestať. Musíme zorganizovať nový žart. Použijem na to tekvicu, hlavný symbol Halloweenu. Mám skvelý jack-o'-lantern. Zostáva už len vložiť sviečky dovnútra. Hotovo. Myslím, že by som to mal dať priamo pod Suzienu posteľ. Je dobré, že tu nie je. Musím si pohnúť, kým príde. Super. Skontrolovať. Mixer je na mieste, ale to nie je všetko. Budem potrebovať Suziejne tenisky a červenú farbu. Rozotriem farbu, aby som zanechal krvavé stopy na koberci. Nie je nič lepšie ako tento klasický trik. Farba je pripravená. Dám ju na koberec a poriadne ju zatlačím. Super! Dnes bol veľmi rušný deň. Som taká unavená. Čo je to? Vyzerá to ako krv. Och, bože môj, mám strach. Niekto sa vlámal do mojej izby. Ach, nie. Poďme hneď preč. Si taká ovplyvniteľná, Suzie. Ako som mohla hneď nemyslieť, že si to ty. Prestaň sa smiať, Mia. Choď von. Plechová hlava. Len som si robil srandu a ona už po mne hádže vankúše. Potrebujem pomstu. A myslím, že som na to prišiel. Vezmem tento teraz biely úterák, rozložím ho na podlahu a zanechám na ňom svoje krvavé stopy. Všimol som si, že toto Suzy desí viac než čokoľvek na svete. Toto je efekt, ktorý sa snažím dosiahnuť. Super! Nechám ich ešte pár. Teraz môžeš zavesiť úterák na miesto. To je všetko. Nehádaj hneď niečo. Musíme vymyslieť niečo iné. Jeden úterák nestačí. A čo ak pridám červenú farbu priamo do sprchovej hlavice? Toto Suzy určite vystraší na smrť. Všetko vyšlo a čo je najdôležitejšie? Nezanechal som žiadne dôkazy. Krvavá sprcha bude pre ňu úplným prekvapením. Ďalší brilantný nápad. Nechám na zrkadle strašidelný nápis mydlom. Toto bude pre Suzy posledná kvapka. Sledujem ťa. Myslím, že to je dosť zlovestné. Rád by som videl Suziinu reakciu na všetky moje žartíky. Ide o to, aby som sa neprezradil príliš skoro. Je čas zmyť tento deň. Ach, Sprcha to ma vždy pomôže uvoľňuje. uvoľniť sa. Aká príjemná je táto voda. Ale prečo je červená? Je to naozaj krv? Určite Mia žartovala. Idem sa osušiť a nájsť ju. Oh nie, úterák je pokrytý krvou. Čo je toto? Niekto... Toto ma prenasleduje nočná mora. Pauline? Musíme... Váš lístok? Skvelé. A čo je toto? Zvieratá nie sú na palube povolené. Nie. Nemôžem nechať svojho králika. Nápad? Schovám ho pod klobúk a nikto si ho nevšimne. Dobrý nápad však? Dajte mi vášho psa. Počká na vás tu. Ďalší. Nech sa páči. Nič nelámem. To je v poriadku. Skontrolujem, či máte zvieratá. Nemôžete oklamať skener. Pozrime sa. Zajac? Na palubu nesmie. Pozrite sa na znamenie. Prosím, neodvádzajte ho. Neboj sa. Nič sa mu tu nestane. Teraz poďte ďalej. Och, to je škoda. Teraz budem plakať. Myslím, že mám nápad. Ahoj. A kto je pod tvojim klobúkom? Nič nemám. Ale ak pridáte trochu mágie, objaví sa pása letenka. Naozaj? Wow, ako si to urobil? Je tu ešte niekto? Vyzerá to prázdno. Dobre, poď dnu. Ďaká. Aký trik? Prosím, choď na lietadlo. Och, aké tajomné. Och, ahoj. Mám pre teba prekvapenie. Sure. Čo tam je? Zdá sa, že ste zabudli svojho priateľa pri vchode. Chvíľku, tadum. Wow. Och, kde je to možné? Veľmi pekne ďakujem. Nie za čo. Váš lístok. Môžete nastúpiť na lietadlo. Ďakujem. A kam idete? Ahoj. Mám niečo pre vaše dieťa.
Čo? Pes namiesto dieťaťa? Ako je to vôbec možné? Ospravedlňujem sa. Nikde nepoletíš! Čokoľvek povieš? Och, na čo všetko prídu? Tú hrkalku si nechám pre seba. Tu je môj lístok. Tak, pozrime sa. Len chvíľku. Nie sú žiadne zvieratá. Môžete ísť. Ďakujem. Počkaj. Máš morča v batohu. To nepôjde. Zvieratka nie sú na palube lietadla povolené. Je to jasné? Zle z kocky. To je na nič. Nie sú povolené zvieratá? Ale mám žabu. Čo ak ho schovám do knihy? Skvelý nápad. Je dobré, že som si priniesol nôž. Vyrežem miesto pre môjho kamaráta a poletíme spolu. Takto. Hej, opatrne! Prepáč. Nechcel som to. Ahoj, žabka. Páči sa ti môj nápad? Seď tu potichu a nehyb sa. Hej! Ahoj, tu je môj lístok. Som v poriadku, ale pozrime sa. Správne. To je v poriadku. Môžete nastúpiť na lietadlo. Prajem vám šťastnú cestu. Ach, nikto to nevidel. Vítajte na palube. Pozdraví. Super. Môj nápad bol úspešný. Všetko je v poriadku. Úžasné. A moja žaba je tiež v poriadku. Môžeš výjsť, môj priateľ? Dobrá práca. Čo? Žaba v lietadle? Zoberte ju zo mňa. Tu je môj lístok. Ako si sa tam dostal? Nech sa páči. Ach čo? Máš papagája? Nemôžeš ísť s ním. Človek! Zostane tu, kým sa nevrátiš. Ach, ako to? Ach, nie. Počul si to? Zvieratá nie sú dovolené. Čo náš chameleón? Myšlienka? Čo? Dobre. Prosím. Ďakujem. Môžem ísť? Samozrejme. Všetko dobré. Skrýme to pod deku. Mám to. Dobre. Ahoj. Môj brat si zlomil nohu. Môžete nás pustiť? Och, človek. Ach, veľmi ma to mrzí. Moment, môžem si vziať vaše lístky? Úplne som zabudol. Počkaj, len ich nájdem. Tu. Ach, čo to bolo? Strašne ma to šteklí. Nemôžem to zniesť. Ach, bojím sa šteklenia. Upokoj sa, pozerá Čo sa deje? Ukáž mi. Máš chameleóna? Nemôžeš ísť s ním. Prepáč. Hej! Takže, hovoríš, že nemôže chodiť? Zdalo sa ti? Chceli ste podvádzať? Podvodníci, počkajte. Máme pravidlo. Žiadne zvieratá. Ach, človek! Nie. Tak veľmi som si chcel vziať činčilu. Nechajte to tu. Nelieta to. Ach, ďalšie porušenie. A teraz môžete vstúpiť. Ale Prajem tak... príjemný let. Nechcem letieť bez svojho najlepšieho priateľa. Dostal som nápad. Dolu s rybárskou vestou. Nasadím si panamský klobúk a z údice urobím vodítko. Na oči si nasadím okuliare pre slepých a... Presne tak. A opravím fotku v pase. Tam to je. Tu je lietajúce dievča a jej vodiaci pes. Wow. Som majster premeny. Kde je? Kde je lietadlo? Hej, počkaj. Je slepá. Máš lístok? Samozrejme vzaté. Pozrime sa. Zdá sa, že je to v poriadku. Dobre. Tu je váš pás a lístok. Ďakujem. Poďte ďalej. Nie! Počkajte! Čo? Čo to bolo?
Nie je slepá? Och, prestaň! Nemôžeš sa takto správať! Nie! To je všetko. Opustite letisko teraz. Ach, nie. Tu sú vaše dokumenty. Nechajte ma porovnať vás s fotografiami. Wow, aká kráska! Toto je dievča mojich snov. Wow. Och, môj Bože. No, ahoj. Ahoj. Môžem vstúpiť? Samozrejme. Len chvíľku. Ďakujem. Prajem pekný let. Oh, wow. Oh, konečne. Som v lietadle. Naozaj? Čo? Som v lietadle, takže môžeme získať našich domácich miláčikov. Och, Bože môj! Čo je toto? Škrečky? Ach, škoda. Je dobré, že si so mnou. Prajem pekný let. Meškam? Tu je môj listok? Nie ste neskoro. Dokumenty sú v poriadku. A čo to je? Nepoznáte pravidlá? Zviera nie je povolené. Aká škoda. Viem. Drž hlavu rovno. Vyššie. Nie, nižšie. Čo robíš? Vyzeráš jednoducho nádherne. Som slávny fotograf. Môžem si ťa odfotiť? Och, samozrejme. Počkaj sekundu. Len si upravím kravatu. Super. 3, 2, 1. Poďme. Ach, záblesk v oku. Áno. Teraz sa musíme poponáhľať. Schovajme mačiatko do tašky na fotoaparát. Och, neboj sa. Nenechám ťa tu. Mám to. Takto. Hej! A toto je pre teba. Čau. Ponáhľaj sa. Je čas vzlietnúť? Si tu, Zlatko? Aký som šťastný. Gratulujem k tvojmu prvému letu. Môj zrak sa vrátil. Čo? Kde je mačiatko? To nemôžeš. Počkaj. Nie. Prinesieme ti magnetku.